Bezpríspevkoví darcovia krvi z Popradského a Kežmarského okresu si v stredu prevzali ocenenia za svoje humánne činy. Podujatie už tradične pripravil Slovenský Červený kríž. Udelená bola aj kňazovického medaila. Organizátori do veľkej zasadačky Mestského úradu v Poprade pozvali vyše 400 darcov, ktorí pomáhajú zachraňovať ľudské životy. Mám 10 odberov za sebou a mám bronzovú janskú plaketu. Vzor som videla v mojom ockovi, ktorý má 80 odberov, takže chcela som pokračovať. Som prekvapený, že v podstate je toľko darcov. Nanútiť sa to nedá ľuďom a keď vidia tieto naše ako kvázi vzory, možno, že to niekoho osloví. Je to vlastne liek, ktorý sa musí získať len tak, že ten darca príde zdravý človek, ktorý svoju krv odovzdá a zachraňuje životy. Dobrovoľných darcov krvi ocenili 5 druhmi plakiet. Máme 271 pozvaných bronzových darcov, 107 strieborných, 37 zlatých. Treba si všímať tých darcov, treba ich oceniť, treba im poďakovať za tú veľkú vec, čo robia, že bezplatne, nezištne chodievajú pravidelne darovať krv. Diamantovou plaketou sa môže píšiť 6 dobrovoľných darcov krvi, ktorí krv darovali viac ako 80 krát. Keď vezmem tých 20 rokov spätne, išlo v podstate od náhodu. Oslovil ma na internete inzerát, že potrebujú krv, tak som sa išiel prihlásiť. Ja som rád, že zdravie vydržalo a sa mi podarilo dostať až tu. Syn, ktorý bol tiež tu na, ide v mojich šlapajách. Práve kňazovického plaketa je tým najvyšším ocenením pre darcov krvi, ktorá má byť pamiatkou na významného košického chirurga a priekopníka krvnej transfúzie na Slovensku. Jej laureátom sa stal František Novák. Krv daroval 102 krát. Bol som asi 2 krát, takže ma volali, aby som prišiel, nejaké havárky boli, ale konkrétne neviem, komu som daroval krv. Som aj tak daroval, že proste pre svokra bol na operácii s kĺbom, že sme museli 5 darcov zohnať, hej, takže aj jemu sme darovali. Rovnako ako vzácna je každá kvapka darovanej krvi. Cena jej neunavná práca tých, ktorí proces darcovstva krvi organizujú, podporujú i odmeňujú. Ale tá humanita u nás sa dá vlastne prezentovať a ukazovať tým, aj tým darcovstvom krvi okrem iných činností Červeného kríža. V Poprade je veľmi široká databáza dobrovoľných darcov krvi. Napriek vysokému počtu sa Slovenský Červený kríž snaží vyvíjať ďalšie aktivity, ktoré súvisia so získavaním prvodarcov. A je pekné, keď je teraz, jak bola študentská kvapka krvi a ja som bol počas toho obdobia, chodia študenti z našich stredných škôl alebo detašované pracoviska vysokých škôl, že prídu partie mladých ľudí a prídu tam darovať krv. Tak to sú ako veľmi pekné momenty. Darovanie krvi zaberie len niekoľko minút, no ročne zachraňuje nespočetné množstvo životov. Taká radosť, že som niečo mohla pre niekoho urobiť. Predtým som to bral ako takú dobrú vec, že sa to patrí, že je to správne. A za ten rok som sa jednoducho ocitol v blízkosti vážnych diagnóz, videl som autonehodu na vlastné oči a to jednoducho človek potom cíti inak. Väčšina mojich rovesníkov sa bojí, že ježiš ihla alebo niečo, takže nebojte sa a choďte do toho. Dnes už každý vie, že darovať krv znamená zachrániť život.